Čo môžete robiť so psom? Venčiť. Venčiť. Je tam venčiť. Je tam venčiť. Ideme k vám, nech sa páči. Videli ste to. Ani spomalený záber by to nedokázal zachytiť. Čo robia ženy s väčšou radosťou ako muži? Berú výplatu. Berú výplatu, to ide veľmi rýchlo. La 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 la. Opa, hej, ďalšie peniaze. La, la, la. Áno, to by tam mohlo byť. Je tam, berú výplatu. Nie! Štefan, čo je povinné? Očkovanie. Koľko bodov máme za povinné očkovanie? 10. Čo je povinné? Školská dochádzka. Čo je povinné? Školská dochádzka. Mne tam viacej sa hodí napríklad, že povinná poistka, hej, tá zákonná, čo je povinné, poistiť sa. Ale školská dochádzka je tiež povinná. Bude to top? A keď to je top, má to 33? Školská dochádzka. Ak máš 33 Slovákov, my máme 1500 eur. Budeme sa tešiť alebo smútiť? Koľko bodov? Sejfovci nahrávajú 1500 eur, pretože školská dochádzka má 34.